recept urobený, podľa mňa je perfektný v prípade, že vás pálí záha. To je mazec, toto keď dáte do seba. To vám bude tak ťažko, ale ako ťažko, to nám povie už pán docent Kužela. Takže Andrej, ďakujeme sa, pripravujeme. Nech sa páči. Ty by si sa nemala k tomu vyjadrovať, naozaj pán docent, pretože on je odborníkom k tejto téme. Ja viem, čo to so mnou robí. Ty tam môžeš tancovať pri tých párkoch. Vítajte, pán docent. Ďakujem pekne. Tak čo, toto je naozaj mazec pre ľudí, ktorých trápi záha? Musel som sa ja zasmiať, lebo ono je to tak, pre väčšinu určite áno, samozrejme veľa pacientov, teda respektíve aj ľudí, ktorých trápi záha, toto môžu len zďaleka obdivovať. Ale ja si myslím, že toto je mazec aj pre ľudí, ktorých nepáli záha. Alebo taká skúška odvahy a potom uvidí, že, či ho bude alebo nebude. V každom prípade je to kaloricky výdatné jedlo. Určite. Ale my sa budeme rozprávať o tej záha. Je to to isté, čo reflux, lebo my sme to tu riešili v zákulisí. Už sme začali tú tému, ale aby aj diváci vedeli, vlastne reflux je inými slovami spätný tok šťav. Šťavy môžu byť kyslé, zásadité, ale v podstate tie, ktoré sa tvoria tu na dole. A keď sa dostanú do oblasti pažeráka a hlavne sú kyslé, tak vtedy nastáva príznak. Čiže záha je príznak a reflux je vlastne príčina. Ale plus minus, keď o tom hovoríme, je to to isté. Keď si to zjednodušíme, tak je to to isté. Keď mám horkú chuť v ústach, je to teda pálenie záhy, ale niekedy tá horká chuť je sprevádzaná aj tým, že zovrie ako keby hrudník a dokonca začne bolieť aj brucho. No presne. A ono v podstate, idem k tomu, čo som hovoril, že vlastne reflux je príčina. A celá táto skupina, lebo to je ozaj rôznorodá choroba a v dnešnej dobe sa ukázala ako veľmi nielen častá, ale aj rôznorodá v tom, že má veľa príznakov a preto aj toto, čo hovoríte, horká chuť v ústach, u niekoho pravý opak kyslá chuť v ústach, zvieranie, pálenie, dokonca spätný tok šťav bez chuti, bolesť brucha lokalizovaná tuna, kde sa nám spájajú rebrové oblúky. Toto všetko sú veľmi časté sprievodné príznaky, čiže inými slovami povedané, tá refluxová choroba nemusí sa prejaviť iba záhou, ale naopak môže mať všetky tieto ostatné príznaky a preto veľa pacientov u nás je aj prekvapených. Tak ja mám spätný tok kyseliny a pritom, dajme tomu, ma bolí len brucho. Mm-hmm. Hej? Čiže ono je to také trošku komplexnejšie, ale najviac býva najčastejším príznakom tá záha spomínaná aj po párku. Vy ste povedali, že pacienti. Kto je tá riziková skupina, ktorá je ohrozená práve refluxom? No, výborná otázka a dovolím si tak obšírnejšie povedať, keď už teda takýto priestor tu máme kvôli ľuďom, aby vedeli ozaj, kedy prísť k nám, kedy teda nás sa už nemali by báť, ale naopak gastroenterologom. K nám znamená, nie k vám domov, ale samozrejme, taký veľký dom nemáme, ale v rámci gastroenterologom ako kolegom špecialistom. Čiže v podstate totiž, keď si povieme o tom, že záha je tak častá, že v podstate za život sa s ňou každý stretol, je to pravda. Ide o to, kedy ten príznak už by ma mal dohnať k lekárovi, kedy je to tzv. Alarmujúce, že ozaj choď s tým niečo robiť, lebo môže byť problém. Tak ono, každopádne vek nad tých 40-45 rokov už je ten zlomový, kedy tá záha, keď sa objavuje často myslím tým viackrát ako 5-6 krát do mesiaca. Inými slovami, ak pretrváva proste viac ako týždeň, alebo je to viac ako 5-6 krát do mesiaca, už by ten človek, ktorý má na 40 rokov, mal to riešiť návštevou. Ak má pod 40, sú tam možnosti liekové, ktoré si tiež potom môžeme povedať, že najprv si sám môže pomôcť. Čiže toto sú prvé príznaky. Druhé, ak je sprevázaná záha, alebo naopak ani záha nemusí byť, ale sú poruchy pri prehltaní. Lebo veľa týchto pacientov sa môže vlastne sťažovať na to, že nedobre mu prechádzajú tuhé sústa, má problémy. Toto je ďalší z tých príznakov, ktorý určite, keď máme, treba s nimi ísť k lekárovi. Ďalší príznak, to už je taký veľmi závažnejší, chudnutie. A potom nehovoriac o tom, že treba si vždy pospomínať aj v rodine, čo kto má. Ako náhle sú vážnejšie ochorenia v rodine,
lepšie aj v mladšom veku sa prísť, ukázať, porozprávať sa s tým lekárom, pretože menšie zlo je zahasiť tieto problémy v bode nula, v úvodoch, ako potom, keď nám chodia tí tak v úvodzovkách rozhasení pacienti, ktorí sa ako tak liečili roky sami doma a ono nie je to žiaľ dobré. Áno, ale hasí sa to na začiatku tými babskými radami. My si teraz pozrieme taký sumár tých babských rád a potom poprosíme pána docenta, aby sa k ním odborne vyjadril. Nech sa páči. Opäť ste zjedli niečo, po čom sa ozval váš žalúdok? Nepríjemné pálenie záhy patrí k najčastejším tráviacim ťažkostiam. Bojuje s ním takmer polovica dospelej populácie. Našťastie existuje dosť opatrení, ako mu zabrániť a netrpieť zbytočne. A zda najužitočnejšia rada znie, treba si dať pozor na to, čo zjeme a v akých množstvách. Veľká porcia s divokými kombináciami jedál, ako aj konzumácia stravy v strese, môže viesť k preťaženiu žalúdka, čo je najrýchlejšia cesta k páleniu záhy. Treba sa preto vyhýbať stresovým situáciám a jedlo si radšej vychutnať v pohodlí a v menších dávkach a radšej jesť častejšie ako veľa naraz. Vyhýbať by ste sa tiež mali jedlám, ako sú napríklad citrusové plody, káva, alkohol, bublinkové limonády, čokoláda, čerstvé pečivo, cibuľa či cesnak. V niektorých prípadoch škodia aj cigarety, analgetika či antibiotika. Nosíte opasky? Pri opakovanom pálení záhy si radšej uvoľnite dierku. Tesné opasky vám totiž len priťažia. Zaručenú úľavu pri pálení záhy prinesie aj pohár vlažnej vody či mlieka. Veľký účinok má tiež jedlá sóda, ktorá pomáha zmierniť ťažkosti. Užitočná rada z babského pera proti páleniu záhy je aj mrkva nastruhaná najemno. Tú treba poriadne požuť a zjesť. Rovnako pomôžu aj surové zemiaky. Nastruhajte pár zemiakov, šťavu vytlačte, predsedte cez sitko a vypite. Na zmiernenie pálenia postačia 2-3 lyžice šťavy. Nasledujúca babská rada sľubuje, že vás zbaví pálenia záhy natrvalo. Potrebujete k tomu kyslú smotanu a výdrž. Odporúča sa totiž konzumovať túto potravinu pri ťažkostiach po lyžičkách počas 3 dní. Pri tomto množstve to vychádza na 5 pohárov kyslej smotany za 3 dní. Ďalšia účinná rada znie vypiť pohár so šťavou z kyslých uhoriek, citrónu alebo jablok. Účinný je aj odvar z rasce či škorice. Na jeho prípravu nám postačia 2 lyžičky zmesi. Tie zalejeme 1/4 litrom zovretej vody a necháme 10 minút dlhovať. Potom odvar vypijeme. Pri ťažkostiach s pálením záhy tiež zaberajú lúpané mandle, orechy či banán. Toho bolo naozaj veľa, čo sme si tu vypočuli ako také babské, vyskúšané, osvedčené ľudové recepty na záhu. Zaujala najmä taká tá, že kyslá smotana natrvalo. Takže čo k tomu poviete, pán docent? No viete, čo je trvalé vlastne. Nič. Inými slovami, nie, taký recept žiaľ neexistuje, čiže natrvalo vás záhy zbaví kombinácia rôznych spôsobov, to značí od zmeny životosprávy, cez veľmi často žiaľ aj lieková, trvala nejaká úprava, čiže ono, tá smotana, bolo by to dobré, ale nie. Tak každý skúša, že čo je najjednoduchšie, keď sa ľudia takto liečia sami a vždy počase tá záha ustúpi a trvá to roky. Môže to mať nejaké dôsledky také vážnejšie? Môže to spôsobiť problém? Toto je veľmi dobrá otázka a opäť som rád, že to tu odoznie, pretože treba si uvedomiť jedno. Názorný príklad, ktorý ja veľmi často aj vo svojej praxi používam. Predstavte si, na ruke škrabem sa týždeň, mesiac, rok. Uh-huh. Čo mi tam vyrastie? Pažerák ako taký nie je uspôsobený na to, aby kyselina do ňoho sa dostala. On je uspôsobený, aby púšťal potravu dole. Následne máme medzi pažerákom a žalúdkom takú záklopku, ktorá to zatvorí a neprepúšťa tú kyselinu. Záklopka sa otvorí, kyselina sa môže dostať na miesta, kde nepatrí. V nevhodnom čase, v nevhodnom množstve. Čo narobí? Vieme si predstaviť. Poškodí tú sliznicu od drobných rán cez zápal, ktorý môže byť akútny, chronický, až po to dlhoročné pôsobenie, ktoré je veľmi zrádne, pretože žiaľ môže časom dôjsť k tomu, že tá výstelka pažeráka sa zmení. Mm-hmm. Zmení sa typ sliznice. A to je to veľmi vážne, lebo vtedy už ľudí prestanú bolieť, prestanú mať ťažkosti, prestanú mať príznaky. On si myslí, že smotana mu pomohla, vyliečil sa. Žiaľ, nie je to pravda. To už sú tie vážnejšie príznaky, teda respektíve stavy, kedy tá zmenená sliznica môže ďalej pokračovať. Človek nemá ťažkosti, nejde k lekárovi. Čiže každopádne, čím dlhotrvajúcejší priebeh, tým väčší dôvod na návštevu lekára.
Tá sliznica ako keby si zvykne na to a zmení svoju štruktúru. A už to, tých ľudí neboli. A oni potom prekvapení sú, že je, tak ja mám tak dramatické zmeny a žiaľ to je týmto, čo sme si teraz povedali. Takže treba prísť určite. Dôjde niekedy k stavu, že to operujete? Ako my ako gastroenterológovia neoperujeme, operujú chirurgovia, ktorí áno. Áno, sú veľa stavov, zhrniem také vlastne najčastejšie dôvody operácie sú, keď nájdeme toto ochorenie v mladom veku a pacient vie, že vlastne doživotne bude odkázaný okrem zmeny režimu aj na lieky a povie si, ja som ozaj mladý na to, aby som tieto lieky celý život užíval, tak toto sú najvhodnejší kandidáti. A naopak potom už je tá skupina tých zmenených pacientov, teda zmenených nie pacientov, ale pažerákov a to opäť v určitom štádiu už patrí do rúk chirurga, kde už my veľmi nepomôžeme. Čiže preto apelujeme, čím skôr prísť, určite áno. My sme videli tie babské recepty, potom sme hovorili, že lieky v lekárni predávajú tie antacidá. Aha. Či sa dá dlhodobo byť na takýchto liekoch, trebárs aj bez nejakého vášho medicínskeho zásahu? Dá, len tie lieky môžu z časti prekryť to obdobie tých akutných ťažkostí, potom prejde tá prestavba. Inými slovami, ja som začínal aj s tým, že mladý človek má určité možnosti aj liekové. A v podstate to je asi skôr tá najväčšia skupina, ktorí môžu ísť do tej lekárne bez toho, aby mali z toho nejaký stres a vypýtať si lieky na stlmenie tvorby kyseliny. Ono sú aj výhodnejšie, respektíve účinnejšie skupiny ako antacida, sú voľne dostupné a oni natoľko dokážu stlmiť tvorbu kyseliny, že ten človek, keď to užije, tak má hneď aj odpoveď. To značí, keď mu zareaguje, odíde záha, ťažkosti odídu, tak vie, že sú kyselinou navodené. A tým pádom dôležité je pamätať si ten čas. Jemu stačí týždeň, dva, keď odídu ťažkosti, fantázia v úvodzovkách pre neho, pretože nejaká hadička nie je potrebná, ani nejaká nutná kontrola. Ako náhle tie ťažkosti neprejdú, určite tiež. To je taká samodiagnostika. Tak, presne. Ako keby. A teraz ešte jedna veľmi dôležitá vec, pán docent. Niekedy pálenie na hrudníku môže byť príznakom infarktu. Tak ako to rozlišiť, že je to reflux a blíži sa infarkt? No to je veľmi ťažká otázka, ktorú niekedy ani my, ani kardiológovia nevedia rozlúsknuť a preto to sú tie prípady, kedy sa stretneme nad pacientom naraz a v podstate musí každý využiť svoje tzv. Diagnostické možnosti, kardiológ svoje, my gastroenterológovia svoje a pevne potom vieme povedať, áno, je to váš prípad alebo náš prípad. Čiže tie príznaky sú ozaj veľmi podobné a veľmi ťažko sa dajú rozlíšiť len na základe toho, čo človek cíti. Pán docent, ja som veľmi rada, že ste tu, že ste otvorili takú zaujímavú tému, že sme možno trošku aj vystrašili tých, ktorí dlhé roky si tak samoliečiteľstvom pomáhajú s tou záhou. Ešte teda zostávate s nami, môžete písať na damskyklub@stv.sk alebo na sociálnu sieť. A teraz už ako sledom jedným očkom Ivetku má tam ďalšieho hostia a popíjajú si kávičku, ale nedá mi to, aby som sa neopýtala pána docenta, že či tá kávička sa môže, ak má človek takéto ťažkosti. Toto je individuálne. Kopec ľudí tú kávičku si dopraje, pretože vie, že keď následne na to sa primerane naje, po prípade užije si lieky, tak mu neurobí ťažkosti. Len samozrejme všetko je o tej miere, koľko tých káv. Ale v podstate, ak jedna káva ťažkosti neurobí, áno. Ak niekto netrpí potešiť nejakým takým sebazničujúcim problémom, problém tak potom si myslím, že ale môže. To už nepatrí k nám. Ivi, viem, že nemáš takéto problémy, tak si daj tú kávičku. Veľmi sa mi páči, pán docent, lebo ja zbožňujem lekárov, ktorí nezakazujú, ale ktorí to hovoria, že všetko s mierou, lebo ja si myslím, že každý máme svoje zdravie v rukách. My máme teraz kávičku v rukách. Pán Miroslav Janač je našim hosťom. Vítajte. Aj vy ste si dali spraviť dobrú kávu. Pri kávovare vedľa máme už pripraveného pána Soviara, ktorý si najprv porobí kávičky.